Ti poviem jednu historku, že prečo sa volám Alois. Preto, lebo... Neboli iné mená. Chudý kuchár je až trošku zbudzuje u mňa nedôveru, ale v pohode akože. Tak v čase, keď ja som sa narodil, tak boli iné mená. Lucia, ahoj, ja ťa tu zdravím. Nech sa páči mikrofónik. Ty vieš, koľko stojí rožok? Stojíš mi na kabli. Toto. Pripravil som sa na chleba. Kto u vás rozhoduje doma, že na čo sa minú peniaze? Manželka. Do akej sumy rozhoduješ ty? To je také jednoduché. No tak akú dostanem? Sa bojí povedať, lebo... Eugen si prečítal naše stanovy a vie, že predseda navrhuje kandidátku. Tak... Si lakomý, jak túto Ríšo Sulík. Tak jak Ríšo Sulík nie. My ekonómovia, aj keď teda Eugen je tak o triedu nado mňou, ale... Málo čo trieda, ale on sa teraz tak zatváril, že o triedu, čo... O 3, dobre, no tak... Ty keď si predal šampóny v telke, alebo hoci čo to ľudia... Kde som mohol byť? Ty skončil, presne. Jak si to ukázal tú gitaru. No, nejak, hej. Prečo si vlastne spomenul šampóny? Dobre, nechajme to. Vtedy to boli časy, kedy ešte sa spalo na jednej posteli. Ja doteraz spím na jednej posteli. Na čo ty si pyšný? Eugen je v politike oveľa dlhšie ako ja. Má byť na čo pyšný, si myslím, tak... Ja tak si pyšný na Eugena. Napríklad.